Bola prvou profesionálnou jazdkyňou na bíkoch, ktorá súťažila proti mužom. Vo svete, kde bolo zriedkavé vôbec nájsť ženu v profesionálnom jazdení na bíkoch, bolo nevydané nájsť takú, ktorá súťažila v tom istom súťažnom okruhu ako muži. Až do dňa, keď Polly Reichová už nikdy viac nevystúpila na bíka. Vyliezť na rozúreného bíka mohli byť pokojne tvoje posledné chvíle života. Priemerný rodeový bík váži 680 kg a každé toto zviera je cieľene šľachtené na jediný účel, aby skákalo, kopalo a divoko sa točilo. Toto je to, čo robí jazdu na bíkovi jedným z najnebezpečnejších športov na svete. Každý muž a žena, ktorí vstúpia do arény s bíkom, to robia s vedomím, že môžu byť v okamihu rozdrvení, čo ich môže doživotne zraniť alebo ich brutálne zabiť. Iba 8 sekúnd na chrbte divokého zvieraťa sa môže zdať ako nič. Ale každá sekunda sa zdá byť večnosťou. A toto bola večnosť, ktorú mala Polly Reichová spaľujúcu túžbu zažiť. Ako žena v mužmi ovládanom športe. Jej bolo povedané, že tam nemá čo robiť, ale Polly mala odvahu vyliezť na najdivokejšie bíky. Nedovolila žiadnemu mužovi, aby jej hovoril, čo môže a čo nemôže robiť. Počas svojej kariéry v jazde na bíkoch utrpela nespočetné množstvo zranení a za každým sa postavila a pokračovala v tom, čo milovala. Ironicky, udalosť, ktorá ju vyradila zo športu, nebola ani kvôli bíkovi. Sledujte ďalej, aby ste zistili, ako jej kariéra náhle skončila. Duch Polly Reichovej by sa dal prirovnať k samotným bíkom, na ktorých jazdila, bojovný, odhodlaný a divoký. Toto je jej príbeh. Podľa výskumu zo športovej medicíny neuveriteľných 100% jazdcov na bíkoch bolo niekedy zranených. Pričom 26% z týchto zranení bolo natoľko vážnych, že jazdcov vyradili z práce na 3 mesiace. Táto štatistika sama o sebe stačí na to, aby väčšinu mužov odradila od tohto športu. Ale Polly to brala ako výzvu, o ktorej vedela, že ju dokáže prekonať. Navyše, tí, ktorí sa zo svojich zranení zotavia, zvyčajne trpia celoživotnými problémami, ako je degeneratívne ochorenie kĺbov, ťažká artritída a chronická traumatická encefalopatia, degeneratívne ochorenie spôsobené opakovanými otrasmi mozgu. Avšak nie každý jazdec na bíkoch má takéto šťastie. Odhaduje sa, že od roku 1989 zomrelo na rodeovom okruhu 21 jazdcov na bíkoch. Na myseľ prichádzajú mená ako Lane Frost, bol šampiónom profesionálnej asociácie roďových koubojov v roku 1987 a bol známy ako nebojácny jazdec na bíkoch s magnetickou osobnosťou. Po úspešnej jazde za 85 bodov, keď Frost zosadol Big Brahma menom Taking Care of Business, otočil sa a zasiahol ho zadnou časťou svojho rohu. Zlomil mu niekoľko rebier a smrteľne zranil Frosta. Mal iba 25 rokov, ale sa na ňo spomína ako na jedného z najväčších jazdcov na bíkoch všetkých čias. Nedávno, v roku 2019, Mason Lowe utrpel smrteľnú nehodu v tom istom mladom veku, 25 rokov. Tento talentovaný jazdec na bíkoch bol rozdrvený pod váhou bíka a neskôr zomrel na rozsiahle poškodenie srdca. Legendárni jazdci ako títo zapísali svoje mená do dejín vlastnou životnou silou. Čo teda posadlo Polly Reich, 5 stôp, 7 palcov vysokú dámu, ktorá vážila 120 libier, že sa vrhla do sveta rodea s týmito beštiami? Jej cesta k jazde na bíkoch sa začala až pomerne neskorom veku, 29 rokov. Vo veku, keď väčšina jazdcov už zavesila svoje koubojské klobúky a kožené jazdecké návleky na klinec. Bol rok 1992 a Polly ešte ani len neuvažovala o tomto novom dobrodružstve vo svojom živote. Pracovala ako psia kadernička v Illinois a zároveň vychovávala svoju 12-ročnú dcéru Ryan. Práve sa dostala z 6-ročného vzťahu. Jej priatelia sa rozhodli dostať ju z domu tým, že ju zobrali na jej prvé rodeo. Najprv o to veľmi nemala záujem, ale vtedy o tom ešte nevedela. O pár rokov sa z nej stane profesionálna jazdkyňa na bíkoch. Každé podujatie Polly nudilo až do posledného. Brány sa otvorili a do arény vyrazil odvážny jazdec so svojím zúrivým bíkom. Bík kopol, skákal a krútil sa, aby zhodil jazdca, pričom ho hádzal dozadu a dopredu. Napätie v dave bolo takmer hmatateľné. S každou sekundou výkriky boli hlasnejšie a zrušenejšie, ale keď jazdca bík prudko zhodil, jasot davu sa zmenil na znepokojené zalápanie podýchu. Jazdec sa hrdinsky postavil a oprášil si svoje kožené návleky. Jasot davu sa vrátil v plnej sile. Každý jazdec, či už vydržal 8 sekúnd alebo 3, bol obdivovaný pre svoju odvahu. Len vyliezť na rozúreného bíka si vyžaduje odvahu. Predstav si, že ho necháš besnieť, zatiaľ čo sa snažíš udržať len jednou rukou. Polly sledovala toto predstavenie s úžasom a obdivom. Uchvátená tancom,
medzi bíkom a jazdcom, tancom, ktorý by mohol byť pokojne aj koncom. Odchádzala z rodea s myšlienkou, na ktorú pri jazde na bíkovi myslí len málo kto. Ja by som to dokázal. Chcela žiť naplno a chytiť bíka za rohy. Vo veku 29 rokov. Väčšina ľudí sa vzdáva extrémnych vecí, ktoré robili v mladosti. Pre Polly ona práve začínala. Musíme sa na chvíľu zastaviť a obdivovať odvahu Polly. Nielen, že sa venovala extrémnemu športu podľa akýchkoľvek štandardov, ale bola tiež jednou z mála žien, ktoré boli ochotné súťažiť v mužskej lige. To znamenalo, že musela byť pripravená na odpor od ľudí so staromodnými názormi na to, čo by ženy mali robiť. Svoju novoobjavenú vášeň držala v tajnosti pred všetkými. Vrátane svojej céry a začala hľadať mentora. Tu stretla Larryho Mosleyho. Po 24 rokoch v tomto športe mal dostatok skúseností na to, aby bol mentorom Polly a premenili ju na nebojacnú jazdkyňu na bíkoch. Navyše, ako Afroameričan v športe, ktorému dominujú belosy, Larry vedel, aké to je byť tým odlišným, na ktorého sa ostatní pozerajú zvláštne, len preto, že si ide za svojou vášňou. Bol ochotný ju mentorovať, pokiaľ mu nebude zbytočne plytvať časom. Každá veľká cesta sa začína jedným malým krokom. Takže Mosley začal Polly trénovať na základnom tréningovom bíkovi menom Diablova radosť. Skladalo sa to z dreveného sudu, narýchlo pripevneného na pružiny z garážových dverí. Trenažér bol umiestnený vo výške 8 stôp, aby simuloval, aký veľký pád by ste zažili zo chrbta bíka. Mosley ho ohromilo, že Polly sa vôbec dokázala udržať, tak súhlasil, že ju bude trénovať. Polly povedala, že používanie stroja bolo ako prechádzať peklom. Ale bola to taká výzva, že som sa tam vracal 5 krát do týždňa. Tento citát ukazuje skutočnú odhodlanosť a vytrvalosť Polly. Aj keď to bolo ťažké, stále vytrvala. 5 dní v týždni Polly sa podrobovala vyčerpávajúcim 3-hodinovým tréningom. Keď ju zvládla vyhadzovanie a kolísanie diablovej rozkoše, prešla na skutočné vyhadzovanie a zmietanie desivého bíka. Mosley videl jej talent, tak presvedčil Polly, aby sa pripojila k Medzinárodnej asociácii profesionálneho rode a súťažila s mužmi. Neexistovali žiadne konkrétne pravidlá, ktoré by ženám zakazovali vstúpiť do rodeového okruhu, takže Polly sa prihlásila, aby bola prvou z niekoľkých žien, ktoré sa kedy zúčastnili profesionálnych súťaží v jazde na bíkovi určených pre mužov. V ženských ligách v jazde na bíkovi musia ženy zvyčajne vydržať na bíkovi 6 sekúnd a je to na miernom volovi namiesto zúrivého bíka so zlou povahou. S Pollynou silnou vôľou a túžbou dokázať sa nebola žiadna šanca, že by to Polly prijala, takže naplno sa pustila do mužskej ligy. Jej prvé profesionálne rodeo sa nakoniec uskutočnilo 17. februára v roku 1994 v Johnson City, Tennessee. Toto bol začiatok vzrušujúceho dobrodružstva, po ktorom Polly utrpela niekoľko zlomenín a zranení. Tesne pred jej prvou jazdou bolo počuť, ako Polly hovorí: musím sa začať sústrediť. Ak to neurobíš, zvyšuješ svoje šance, že sa zraníš. Pri kývaní sa dopredu a dozadu, aby napodobnila vyhadzovanie a kolísavé pohyby bíka, jej prvá jazda trvala 3 sekundy a nakoniec dostala kopanec do sánky obrovskou nohou svojho tanečného partnera. Pre predstavu, noha bíka je väčšia ako rozpätie ľudskej ruky. Keby vás toto koplo do tváre, nohy by s jazdením na bíkoch okamžite skončili. Ale nie Polly. Stále sa chcela znovu nasadnúť a zvládnuť ten 8-sekundový limit. Prihlásila sa na 3 rodea týždenne s Medzinárodnou profesionálnou rodeovou asociáciou. A potom si ju začali všímať. Nevyhrávala veľa súťaží, ale jej húževnatosť na chrbte bíka priťahovala davy ako žiadny iný jazdec. Nielenže priťahovala obrovské davy, ale získala aj pozornosť sponzorov a médií. Polly povedala, že toto obdobie jej života bolo to, ako by bola so svojou dcérou na neustálej dovolenke. Sponzori jej platili, aby mohla cestovať z rodea na rodeo, ohúrovala davy svojim pevným úchopom a desila ich svojimi hroznými zraneniami. Avšak nie všetká pozornosť, ktorej sa jej dostávalo, bola pozitívna. Nie všetky jej zranenia spôsobilo šialené zviera. Existujú muži s takým krehkým egom, že žena, ktorá jazdí na bíkovi lepšie ako oni, je hrozbou pre ich identitu. Snažili sa Polly vyštvať zo športu šikanovaním. Počas súťaženia na okruhu IRPA jej pes Sprocket bol terčom útoku a šokujúco zabitý. Potom uvoľnili skrutky na kapote jej nákladného auta, takže kapota odletela, keď šoferovala po diaľnici. Ani toto stále nestačilo. Jednej noci ju napadla a zbila skupina neznámych mužov, len preto, že nechceli, aby s nimi súťažila žena. Polly bola zvyknutá na dunenie bičích kopyt, tak čo by jej mohli urobiť údery slabých mužov.
Jej odolnosť ju poháňala vpred, takže i zbabelé zastrašovacie taktiky ju neodradili od toho, aby sa venovala svojej vášni. Bolo to približne v tomto období, keď jeden z Pauliných sponzorov ju poslal do novej školy jazdy na bíkoch. Viedol ju rodeová legenda Lyle Sankey, ktorý sa stal blízkym priateľom a dôležitým mentorom pre Pauli. Odporúčil jej, aby opustila IRPA a pridala sa k prestížnejšej asociácii profesionálnych jazdcov na bíkoch. To, čo našla, bolo na míle vzdialené od IRPA. Jazdci na bíkoch PBR sa k nej správali ako džentlmeni a boli radi, že vidia vzácny pohľad na odhodlanú ženu, ktorá jazdí na tých istých obrovských bíkoch ako oni. Niektorí z jazdcov sa tu stali jej najbližšími priateľmi. Ale počas tohto obdobia si tiež privodila ďalšie hrozné zranenia. Pauli prekonala niekoľko zlomenín členkov, zlomené zápestie, prasknutú holenú kosť, vyklbené rameno a dokonca aj zlomenú panvovú kosť. To všetko kvôli svojej vášni. Nezabúdajme na všetky vyvrtnutia, modriny a stehy. Jedno z jej najhorších zranení sa stalo na 13. narodeniny jej céry. Pauli sa podarilo udržať sa na bíkovi, čo znamená, že vydržala celých 8 sekúnd jazdy. Pri zosadnutí Pauli bola rozptýlená a nestihla sa včas odtlačiť od bíka. Bík sa prevalil na brucho a dopadol na krehkú jazdkyňu a keď sa postavil, dupol jej na hruď. Incident jej spôsobil 5 zlomených rebier a prepichnuté pľúca. Zranenia boli také vážne, že jej spôsobili zástavu srdca a museli ju oživovať defibrilátormi. Paulina dcéra Ryan bola jej vlastnou súkromnou sestrou. Už bola vydesená z toho, že jej matka by mohla byť vážne zranená alebo zabitá bíkom. Takže po tejto nehode obaja prehodnotili Paulínu voľbu kariéry. Pauli povedala: keď som videla Ryana v nemocnici, pýtal som sa, či chce, aby som prestal. Rozhodla sa, že keďže to bola moja chyba a nie niečo neovládateľné, čo spôsobilo nehodu, môže to zvládnuť. Pri ďalšej udalosti, ktorá bola príliš intenzívna na to, aby sa dala opísať, utrpela vážne poranenie pokožky hlavy, čo viedlo k neuveriteľným 60 stehom na jej hlave. Najšokujúcejšie na tom všetkom je, že ani jedno z týchto zranení neukončilo jej kariéru. To sa stalo mimo rodeového okruhu. Stalo sa to vo Fort Collins, Colorado. Pauli jazdila na bicykli, aby sa rozcvičila pred ďalšou súťažou v jazde na bíkovi. V ten istý deň sa konal zápas amerického futbalu, takže opití vysokoškoláci sa určite pohybovali v okolí. Keď Pauli prechádzala na bicykli okolo futbalového štadióna, nákladné auto vezúce študentov, ktorí pili pivo zo suda, sa rútilo priamo na ňu. Našťastie preleteli okolo, ale policajt, ktorý ich prenasledoval na motorke, bol príliš sústredený na to, aby im stačil a nevšimol si Pauli, ako ide okolo na bicykli. Jeho motorka do nej narazila čelne, pričom jej pritom vážne vyklbil rameno. Zo všetkých zranení, ktoré utrpela počas jazdy na bíkovi, Pauli vedela, že toto zranenie je príliš vážne na to, aby sa z neho bezpečne zotavila. A len tak, Paulina kariéra v jazde na bíkovi sa náhle zastavila. Bolo to také náhle, že sa na rodeovej scéne začali šíriť klebety a mnohí sa obávali, že zomrela. So svojou neochvejnou odhodlanosťou Pauli odtedy túžila opäť nasadnúť na bíka. Avšak jej pravé rameno je príliš poškodené na to, aby zvládlo ťah lana na jazdu na bíkovi, ale zvažovala, že by použila ľavú ruku. Možno je lepšie, ak zatiaľ zostane na zemi. Takže prečo Pauli riskovala svoje telo a možno aj život za každým, keď vstúpila do bíčieho ringu? Podľa nej jazda na bíkovi vytvárala neprekonateľný adrenalinový zážitok, ale bolo v tom viac než len to. Pauli sa nepáčilo, ako boli ženské súťažiace na rodeovom okruhu zaobchádzané a zdá sa, že chcela dokázať, že žena to dokáže rovnako dobre. Určite prelomila bariéry a dokázala, že ženy môžu súťažiť v drsnom športe, ktorému tradične dominovali muži. Zdá sa, že odolní ľudia priťahujú ťažké časy. Pred udalosťami spojenými s covidom v roku 2020 využívala Pauli svoju nevyčerpateľnú energiu na to, aby pracovala na 5 čiastočných úväzkoch. 4 z nich si vytvorila sama. Bohužiaľ, covid priniesol celému svetu množstvo problémov. Pauli bola týmto vážne ovplyvnená a ocitla sa vo finančných ťažkostiach, ktoré zhoršila Parkinsonova choroba. V smutnom príspevku na Facebooku z 23. augusta 2020 komunita Deadshot Girls zverejnila stránku GoFundMe, aby pomohla Pauli postaviť sa opäť na nohy. Dúfame, že Pauli Reich je opäť v bojovnej nálade. Nech je teraz kdekoľvek, Pauli Reich zanechala stopu v rodeovej komunite. Jej odkaz žije ďalej prostredníctvom žien, ktoré naďalej jazdia na bíkoch v PBR a ďalších rodeových asociáciách. Skutočne razila cestu pre ďalšiu generáciu jazdky na bíkoch. A za to bude sa na ňu vždy spomínať ako na priekopničku v tomto športe. Ďakujem veľmi pekne za sledovanie a uvidíme sa pri ďalšom videu.